povedzme si, alebo respektíve odpovedzte mi na otázku, čo je to láska. Napíšte mi dole do komentára. A ďalej ideme čítať pasáž z knihy od Brian Wiest 101 esejí, ktoré zmenia vaše myslenie. Takže poďme si to užiť. Poďme si zapriať niečo, čo je nadmieru dôležité, a tento sviatok je, myslím si, že dôležitejší ako sviatok Valentín. Takže poďme pomaly na to. Poďme uskutočniť tú veľkú myšlienku. Tak, a tento slajd by som chcel špeciálne venovať mojej mame, ktorá už nie je tu, a všetkým ženám, ktoré si musíme všetci vážiť. Aj napriek niektorým chybám, niektorým nedoceneniam, niektorým problémom, ktoré možno nastali pri veciach diskrétnych, budeme si vážiť všetky ženy rad radom. A tá citácia, ktorú by som chcel venovať týmto všetkým ženám, je a znie takto. Vedia, že možno neexistuje hĺbšia bolesť, ako keď vaša milovaná osoba miluje niekoho iného. Alebo presnejšie, osoba, o ktorej ste si mysleli, že patrí vám, zrazu patrí niekomu inému. Tak jednoducho skončí hĺbka ako celý oceán, a to pre jedinú kvapku. Nádherný citát. Nádherné slova, ktoré autorka Briana Wiest napísala. Môže znieť pre uši každej jednej domácej, ale aj emancipovanej ženy, ktoré chcú jednoducho dokázať niečo viac ako len bežne pracovať v domácnosti. Tým všetkým ženám, ktoré niečo také veľké dokázali, ale aj tie najmenšie veci, to je napríklad dali národu synov a dcéry, tak aby bola vďačnosť venovaná všetkým týmto ženám, ktoré som vymenoval.